Najdôležitejšie udalosti z domova aj zo sveta. Dobrý večer, vitajte pri veľkých novinách. Približne polhodinová prietrž mračien v horách nad dedinou urobila ľuďom v Uhrovci a Žitnej Radiši obrovské problémy. Z lesa sa začala valiť voda. Okamžite zaplnila potok, ktorý potom ohrozoval desiatky domov. Náš štáb nakrúcal v Uhrovci vo chvíli, keď do obce prišla prívalová vlna. Takto to vyzeralo v Uhrovci. Cesty sa v priebehu niekoľkých minút zmenili na dravé rieky. Ľudia zachraňovali svoj majetok. Prišlo to zrazu vlastne. Otázka pár minút a celá dedina bola pod vodou. Odtiaľ to smerom sem išlo všetko. Týmto smerom na všetky domy. Vyhlásili sme 3. stupeň povodňovej aktivity. V samotnej dedine veľa nepršalo. Silná búrka však vyčíňala v horách. Odtiaľ prišla aj prívalová vlna. Bola to otázka asi pol hodiny, čo sa zdvihla hladina vodného toku. Boli sme pozrieť najprv tam a už vidíme, že to sa valilo, tak sme skúšali všetko, vidíte sami, všetko sme tam naložili, čo sa dalo zabrániť. Najhoršia situácia bola v tejto časti obce. Vodný živel ohrozoval desiatky domov. Na nohách bola celá dedina, ľudia zachraňovali, čo sa dalo, voda zaliala polia, záhrady, ale aj pivnice. Máme celé steny mokré, je to starý dom, kamenný, všetko je mokré. 100 kg sme už vybrali a ideme ďalej vyberať. Voda dedinu ohrozovala takmer 4 hodiny. Do koryta potoka sa začala vracať až po 9. večer. Takéto niečo som ešte nezažil. Takáto hrôza ešte nebola. Očakávam teda, že v najbližších dňoch sa môžu toto zopakovať. Pavol Čertík, televízia Joj.